Takže ahojte ľudia, vítam vás u nového videa na tento kanál a v dnešnom videu si vám poviem 20 tipov na vianočných darčekov pre celú rodinu. Takže ako prvé, ak budem sa na tú stranu pozerať, no tak tam mám všetky veci popísané. Takže ako prvé začneme s mamou. Čo pre mamu môžete kúpiť? Ako prvé môžete sviečku. Je to pekný darček sviečka. Ďalej je môžete kúpiť náramok, dáky s vašim menom alebo s jej mama. Ďalej dáku huňatú mikinku. To je výborné. Na dáčom vytvorená napríklad obraz ako vaša poukážka, na nechty alebo na dačo pre baby. Takže to je zatiaľ pre mamu všetko. Ďalej ideme na otec. Pohár s nápisom otec. Tričko s nápisom otec. Dáky pekný. Šrobovák alebo dačo iné, dačo dodielne k nemu. Ďalej brat. To záleží teraz, či máte malého brata alebo veľkého. Ja som napísal pre veľkého. Takže tričko s nápisom brat alebo takú jeho obľúbenú značku. Kráťasy na leto. Kryt na telefón. To sa tu sa mi zdá, že ešte raz sa tu bude opakovať. Kryt na telefón. Deku. Takú huňatú deku. Babka. Dečku. Takú tiež huňatú. Sveter. Takýto možno ako mám ja. A rukavice, hej. Rukavice. A teraz ideme na sestru. Sestra. Taký náramok. Svetrik, taký ako mám ja napríklad. Sveter od adventný kalendár. Teraz som hovoril pre väčšiu sestru. A ešte kryt na telefón, taký rúžový, alebo aký má rada. A bábiku. To je pre menšiu deti. A ešte bolo to troška kratšie video, ale dal som vám tipy na vianočné darčeky. Tak to je koniec tohto videa, tak zatiaľ čau!